Vítajte, moje meno je Martin Kudy, som konzultant pre zdravie a životosprávu. Opäť som rád, že sa vidíme. Dnes som sa rozhodol naučiť vás, ako si môžete urobiť skutočne kvalitné pečivo, konkrétne kvalitný špaldový chlieb. Prečo kvalitné pečivo? Väčšina pečiv, ktoré dneska, či už chlieb, teda rohlíky alebo podobne, môžete kúpiť, a to už nehovorím o rôznych šiškách presladených a rôznych slaninových rožkoch a podobne, sírových, tak väčšina tohto pečiva obsahuje rôzne aditívne látky, ktoré majú predĺžiť trvanlivosť, ktoré majú spôsobiť, že ten chleba to pečivo bude objemnejšie, že bude chrumkavejšie, že bude voňavejšie, že bude rozhodka chutnejšie, že bude farebnejšie a podobne. Lenže tieto látky sú častokrát sú znevážnu telu a v skutočnosti vlastne ten chleba ani nemá, keď je zväčšený umelo, tak vlastne to ani nie je hodnota. Platíte za niečo umelé. Prakticky doslova aj za vzduch, tým, že vnútri on je taký napúčaný. Takže chcem vám ukázať, že existuje ľahké a rýchle riešenie, ktoré si môžete robiť doma a prakticky ešte ušetríte. Tento špaldový chlieb vyjde možno približne na 2 eurá. S tým, že keď nepoužívam špaldovú múku a bežnú pšeničnú, tak ma nevidie asi ani euro, hej? A vznikne mi asi kilový chlieb. A ten chlieb skutočne je chutný, každý to je a komu ho teda donesiem, tak si pochváľuje, že to sa nedá ani porovnať. Samozrejme môže sa stať, že niekedy, keď mi nevidú konzistencie, že môže byť sítkejší alebo podobne, ale stále je chutný a keď sa to naučíte, tak potom to už ide samo, je to proste o zvyku. Ja už tie ingrediencie jednotlivé proste iba tam hádžem, ani sa nedívam, hej. Takže, ale na začiatok si poďme predstaviť ingrediencie. Máme tu špaldovú múku hladkú, z tej použijeme približne 700 gramov, tým, že nemusíte použiť, ale môžete použiť ešte aj špaldovú krupicu, čiže my to tak skombinujeme, aby to bolo dokopy 700 gramov, použijeme možno tak 600 gramov špaldovej múky a 100 gramov asi krupice špaldovej. Ďalej tu máme čistú vodu, konkrétne táto ešte prefiltrovaná, aké to už nie je asi taký rozdiel, asi tak 4 až 5 deci. Hlavne ide o to, aby keď to namixujete, tak cesto musí byť, to časom sa už naučíte, cesto proste nemôže byť ani moc husté, ale nemôže byť ani moc riedke, to už potom časom, keď si na to zvyknete, tak už budete vedieť, že to je tá správna kombinácia. Je to podobne o zvyku, jak rôzne iné veci v živote, proste treba si vytvoriť zvyk. Ďalej, čo tu máme, čím vlastne zvýšime ešte hodnotu tohto chleba, je vláknina, čo zniží glykemický index. Máme tu aj jablčnú vlákninu a špaldové otruby. Je to samozrejme sol, avšak himalajská sol, to je prakticky jediná kvalitná sol na svete, ešte kvalita morská sol, lenže bohužiaľ 80% morskej soli je vlastne zamorené z toho, v akom stave sú súčasné moria, takže nič moc. Táto himalajská sol je úplne úžasná, nerafinovaná a obsahuje prakticky 84 elementov, z ktorých je zložené vaše telo. Máme tu ďalej škoricu, ktorá opäť zniží glykemický index a tak zvýši chuť do chlebíka. Máme tu kurku, máme tu zázvor a máme tu provencalské bylinky. Vy si môžete použiť a konkrétne nejaký tymián, bazálko alebo rôzne bylinky. Proste podľa chuti, tie vám tak doslova navýšia ten chlebík chutovú chlebíku. A samozrejme tu máme droždie, to použijeme približne asi 10 gramov. Čiže máme asi 4 až 5 decilitrov vody, máme asi 700 gramov múky, respektíve 600 gramov múky a 100 gramov krupice, 10 gramov droždia a od oka prakticky tam naháďame ostatné suroviny. Čo sa týka soli, tak je to asi tak 1,5 až 2 čajové lyžičky, 1,5 približne by to malo byť. Odporúča sa dávať aj cukor, ale ten ja už jedine, keď som dával hnedý, nerafinovaný. Už ale nedávam ani ten, pretože to samo o sebe je to dosť tam cukru, hej, múka, krupica, takže určite to netreba, ani to tam nechýba. Ešte čo by sa do takýchto receptov mohlo dať, je napríklad maslo, ľanové semiačka alebo orechy, ktoré by znižili glykemický index, alebo teda možno zvýšili chuť. Ale to vám však neodporúčam, pretože teplotou, približne 180 stupňov Celzia, pri ktorej sa to bude robiť, by sa to znehodnotilo a zo zdravých tukov by sa stali prakticky zdravé škodlivé tuky, hej? Takže nedá, že by sa znehodnotili, ešte by už boli aj prakticky zdravé škodlivé. Aj keď ľanové semiačka by možno vydržali, ale maslo určite nie a orechy asi tiež nie. Tie, ale však treba pridať nakoniec, to si ešte povieme. Príprava takéhoto vlastne receptu môžete to samozrejme robiť doma aj v rúre, pokiaľ máte. Ja mám kúpenú originál vlastne pekárničku, približne nejakých 40 eur stále, úplne jednoduchá pekárnička, proste bežne ju využívam. A je tu prakticky 12 módov, aj pečenia rôzne. Ja používam len prakticky ten základný, a ktorý má dĺžku 3 hodiny. Ešte si tu môžete nastaviť aj objem, veľkosť a podobne, či to chcete bez prepiec a tak. Určite to poznáte, takže prakticky ten chlebík bude mať za 3 hodiny hotový. Takže poďme sa rýchlo hodiť. Tuto máme takú misu v tom, hej. Ten sa to bude piec. Odoká približne odhadiem nejakých 600 gramov múky. Pardon, musím sa ospravedlniť. Najprv vodička, ale je to v podstate jedno, ale tak sa na to nezmieša. Nebo teda voda.
teraz si pridáme vôľku. Ako hovorím, to časom budete vedieť už od oka, koľko tam máte dať. Pridáme si krupicu. Pridáme si takto okruhy. Pridáme si palatínu. Pridáme si škoricu. Provenzalské bylinky, čo je zmes viacerých užitočných byliniek. Poďme troška kurkumy dáme. Zázvoru, ten nám tu tak doslova nakopne. A dáme som sol, himalajskú sol. Táto ešte taká ružovkastá. A dám opäť tak podľúka nasypem. Máme to. Takto si to zaistíme. Prakticky máme to nastavené, aby nám to pekne prepieklo. Vlhkosť tá väčšia. A skúste mi vaštár. A pekane, že tam to sama zamieša všetko. Drožej sa vlastne môžete dať až po chvíľke, pretože keď reaguje s vodou, hlavne s teplou vodou, tak už začne teda takže to akýby vykysnúť, ale ja ho väčšinou pridávam hneď, je to v podstate jedno, niekedy sa mi stane dokonca, že tie vaš tak vykysne, že úplne mi to už tlačí túto návrh. To je v podstate však jedno. Takýto chlebík proste je teda za nejaké 3 hodiny hotový a je určite veľmi chutný. Čiže my sa za čosi vyše 3 hodiny stretieme a ukážem vám, jak teda hotový takýto chlieb vyzerá. Pridám hneď teda droždie, tým pádne pokiaľ by som videl, že to cesto je moc husté, pridám vodu, pokiaľ bude moc riedka, opäť dolem, teda pardon, dosypem múku alebo krupicu. Takže vidíme sa za čo si vyše 3 hodiny a ja sa teším teda, zatiaľ sa máte pekne. Tak 3 hodiny prešli, takže chlebík je upečený, tak poďme sa nám pozrieť, ako vyzerá. Otvoríme si to pekne horúci, do chlebík by mal troška postať ešte nechať vychladnúť. Čo vyberiem. Keby použijeme pšeničnú múku, tak je práve podobne až povrch, ale spadová múka vlastne nemá takú schopnosť, teda takú schopnosť vysnúť, alebo takúto, čiže takúto je veľmi horúce. Takže tak. To, čo nám mieša, ešte ostalo tu vnútri, to potom dám preč, ale najprv ho necháme vychladnúť, čiže takto nám vyzerá chlebík, môžeme sa pozrieť zbližšia. Respektíve, aby ste teda videli, ja ho a keď by sa záruca nemal kráť, tak sa ho pokúsim pokrájať. Ešte dávať pozor, lebo na spodu je trochu je železné. Tak by sa nám z neho... Takto. A tento chlieb je teraz horúce, my sa zakrieme, nechám vychladnúť, takto asi vyzerá. Čiže nám v podstate celkom vyšiel. Fakt veľmi chutný chlebík, veľmi vynikajúci chlebík. Avšak je to stále sacharid, je to stále pečivo veľa sacharidov. To znamená, že aký toto pečivo je oveľa lepšie, ničom chemický index, ďaká na špaldovej múke, špaldovej krupici a vlákne a otrubám, tak stále je to sacharid. Stále je ten glykemický index v podstate dosť vysoký a preto keď budete sem do chleba musel zjesť správne skombinovať. Aká je správna kombinácia? Určite zahodíte všetky margaríny, xenobiotika, služené tuky, neviem aké blbosti, klasické domáce maslo, ktorým si potriete tento chlebík, olivový olej, extra banenský, ktorým si to tak polejete, alebo si to môžete namáčať do jemne oslovného olivového oleja tento chlebík. Ďalej môžete použiť fermentovanú sojovú omáčku, ale fermentovanú sojovú omáčku, žiadne sladučku, hej, kde je samý cukor a kde sú samý konzervanty. Najlepšie je vlastne tamari sojová omáčka, prípadne šoju. A ďalej treba dať teda nejaký kvalitný sír, tvrdý sír, ktorý je vlastne do takých 45% tuku v sušine, ale môže byť kľudne aj viac, nebojte sa tučných sírov, prípadne kotičí za takéto síry, kde je opäť teda nejaký tuk, ako kvalitné bielkoviny, opäť to zniží glykemický index. A ďalej veľa zeleniny. Hej, zelená listová zelenina, kapusta, kel, čínska kapusta, ľadový šalát, rímsky šalát, domáci hlavkový šalát a podobne. A takto keď to skombinujete, tak to pečivo je ideálne a veľmi chutné. Prípadne si to ešte môžete posypať nori vločkami, napríklad riasami morskými. Hej. A takéto pečivo tým pádom, takéto kombinácie, ale nižší glykemický index, oveľa viac vás zasytí,
aj vynikajúce. Opäť to môžete zájsť napríklad alebovými semiačkami alebo nejakými orieškami a bude to fakt vynikajúci pokrm. Takže som rád, že som vám opäť mohol ukázať, jak si môžete robiť doma kvalitný chlieb, kvalitné pečivo, z kvalitných ingrediencií, jak ich skombinovať, jak ich zjesť. A prajem vám dobrú chuť, verím, že to vyskúšate, určite si myslím, že to vyskúšate a ďakujem vám za pozornosť. Vidíme sa čoskoro. Majte